Ahoj, som Adrián z Akadémie dobrých inštalácií a toto video vzniklo v spolupráci s firmou Kontakt Simon. Dnes vám ukážem, ako namontovať stmievač na LED pásiky Simon Go. Aby sa dozvedieť viac o tejto sérii diaľkovo ovládaného príslušenstva, navštívte kontakt.simon.com.pl. Tento ovládač umožňuje ovládanie jednofarebných LED pásikov napájaných napätím 12 alebo 24 V, klasicky, hlasovo alebo prostredníctvom bezplatnej aplikácie. V aplikácii môžeš vytvoriť vlastné harmonogramy alebo nastaviť svetelné efekty a jedným kliknutím vytvoriť atmosféru na čítanie knihy alebo stretnutie s priateľmi. Stávaný časovač umožňuje zapnutie LED pásky na určený čas, napríklad 30 minút. Tento ovládač je napájaný napätím 12 alebo 24 V. A teraz vám ukážem, ako ho pripojiť. Aby sme pripojili tento stmievač, k LED pásu potrebujeme samozrejme LED pás. Môže byť napájaný napätím buď 12 alebo 24 V. Ak je napájaná napätím 24 V, potrebujeme obyčajný nestmievateľný 24 V zdroj. Tento zdroj som pripojil na také výstupné konektory. Tu máme výstup zo zdroja, čiže tu máme napätie 24 V plus a mínus. Tu máme napájanie 230. No a tam ďalej kábel ide do rozvádzača, ale ide o to, že mám ukázať, ako to všetko práve pripojiť. Čiže budeme musieť priviesť napájanie 24 V a priviesť káble od LED pásky. A teraz sa tým najprv zaoberiem. Najprv to urobím. Tu som pripravil také krátke vodiče, takže pripájam červeno-čierny vodič po túto oranžovú svorku. Označil som si to dvoma farbami svoriek, aby som vedel, kde máme plus a kde mínus. Čiže tu máme plus, tu máme mínus, tu pod mínus. No a privádzam vodič do našej inštalačnej krabice. A do tejto spojovacej krabice musím tiež priviesť 12V napájanie. Čiže tu si tiež pripájam, tu máme plus a tu minus. Táto spojka funguje na tom princípe, že jednoducho odtiaľto sa potenciál prenáša sem. Je to ten istý potenciál, takže pripájam ten plus sem, vložím skrutkovač, vyťahnem a tá spojka mi to tak pekne drží. Čiže na tomto druhom vodiči mám napájanie. Možno to napájanie pripojím na druhú stranu, aby to bolo viac viditeľné. Dopravujem napájanie, čiže na tomto vodiči mám napájanie plus 24 V. Na tomto mám vodič od tejto LED pásky. A teraz ako to tu pripojíme? Pripojím to podľa schémy, ktorá je práve v návode, čiže plus pripojím na plus a mínus na mínus, pokiaľ ide o napájanie. Takže pripojím plus, pripojím na tomto mieste na plus 24 V. Ak by ste mali pásku napájanú na 12 V, no tak dneska musí byť napájací zdroj na 12 V. A tiež tento ovládač podporuje 12 V napájacie zdroje a mínus na tomto mieste. Pod minus, čiže mám pripojené napájanie, plus tu hore, na tomto mieste pripájam kladný pól, zatiaľ čo dole označenie minus, záporný pól, LED pásik, tento červeno-čierny vodič pripájam na plus na tomto mieste. Tiež mám označenie kladného tlaku. Naopak mínus od LED pásky, čiže ten biely vodič. Pripojím pod označenie svorky V a už máme vlastne LED pásku pripojenú. Teraz stačí len namontovať spínač, potom zložíme tento kláves a pomocou týchto fazuliek môžeme namontovať spínač. Samozrejme všetko treba vyrovnať, ja to mám na stole, takže to nemám ako vyrovnať. No a teraz nasadzujem rámček a nasadzujem kláves.
No dobre, teraz stačí pripojiť napájanie. A v tomto momente nám páska LED už svieti. Kliknutím tu dole vypneme, kliknutím na tomto mieste zapneme. Keď podržíme toto tlačidlo, mínus, LED pásik sa stlmí. Keď podržíme, pásik sa rozjasní. Môžeme klikať alebo podržať. Vypíname, zapíname. Čiže ovládač si pamätá poslednú pozíciu nastavenia intenzity osvetlenia. Ak bude silnejšie osvetlenie, vypneme a zapneme. Bude to posledná pozícia zapamätaná, taká, aká bola nastavená predtým na ovládači, pokiaľ ide o jas svetla. Teraz môžeme páskou LED už ovládať pomocou tohto stmievača, ale môžeme tiež páskou LED ovládať z aplikácie, z telefónu lokálne alebo aj na diaľku. Na tento účel musíme najprv stiahnuť aplikáciu Simon Go. Ja ju už mám stiahnutú. Avšak predtým, než to urobíme, alebo počas toho, musíme najprv vypnúť mobilné dáta, pretože sa budeme pripájať priamo cez sieť Wi-Fi k tomuto stmievaču. V súvislosti s tým vypínam mobilné dáta, otváram moje dostupné Wi-Fi siete a hľadám Simon Go Dimmer, to je práve ten ovládač. Klikám naň, aby som sa s ním pripojil. Možno sa ti zobrazí informácia, či sa naozaj chceš pripojiť k tejto sieti, pretože nemá internet. Áno, treba súhlasiť a pripojiť sa, pretože tento ovládač nemá internet, ale chceme sa s ním pripojiť. Už som s ním pripojený, takže teraz prechádzame do aplikácie Simon Go a tu, ak klikneme na jednorazový prístup, môžeme hneď ovládať osvetlenie, teda našu pásku, môžeme si stmievať, môžeme tu zapnúť alebo vypnúť. Ak budeme stmievať pomocou tlačidiel, tak sa táto jasnosť v aplikácii tiež bude meniť. Máme tu aj také klávesové skratky, napríklad 50, 75% výkonu, 25, alebo posúvame posuvníkom a ovládame. Ak chceš ovládať toto zariadenie na diaľku, je potrebné najprv vytvoriť účet v aplikácii. Keď je taký účet už vytvorený, môžeme pridať také zariadenie do aplikácie. Teraz sa vraciame k priamému pripojeniu a namiesto kliknutia na jednorazový prístup klikneme na pridať zariadenie do účtu. Zobrazila sa nám správa. Pridajte zariadenie do svojej siete Wi-Fi. Klikneme a zariadenie nás presunie do nastavenia pripojenia. Tu je potrebné nakonfigurovať ovládač so sieťou Wi-Fi. Je potrebné vybrať názov svojho domáceho routera. Avšak pamätaj, že zariadenia fungujú na 2 až 4 GHz. Potom je potrebné zadať heslo k svojej Wi-Fi sieti. Klikneme na pripojiť a v tomto momente sa náš ovládač pridáva k routeru. Na mieste stavu pripojenia vidíme, že ovládač je už pripojený. Zobrazuje sa tiež lokálna IP adresa, ktorá bola pridelená automaticky. Zariadenie je pridané do aplikácie a odteraz môžeš ovládať ovládač, či už si doma alebo mimo neho. Dúfam, že teraz bez akéhokoľvek problému pripojíš takýto stmievač k LED pásikom. Daj odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Tak zatiaľ ahoj.